Irisko majú pekné, prípravné, pokusené. No, kúka. To je dievča toto všetko. No, a jaká je, že 120 cm. No. Poď, Maroš, poď, výborne! Daj ho dole! Tak. Ty máš, ale tež to je vlastne chlapec. No, poď sám. Poďme! Ujo, vy máte nejaké divné to dresy. Bolo aplovaný. Rosy, čo vám napadlo. Čo je?
prídeš? Hneď prídem. Nie. Hneď prídem. Nie. No, nie! Ešte raz! Ale jasne. To mají 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, Dobre. Aha. Áno, ideme. Ale. Hraj! Kde do ryti to dávaš? Kto je tu? Dám si. No, poď! Ešte! Go. To čo bolo? Rok. Však to bol čistý kolo. Pozeral sa. Pozeral, videl som. Tak to mal byť gol. Dva góly mal minimálne. No, áno. Pozri sa, pozri, desina, jaká je malá. No, sred tak! Čo, áno? Tam bol krásny stred. Ten. Fal! Ale strašné. Daj na kraj! Tak. Dobre, bože. To je niečo. Pozri sa, stojí tam. Tento stredom. Ja som na to ihrisku. Lukáš. No 3-0 mohlo byť určite. Pokáľ ohto hrajte. Ja som tréner. To tomu nepomôže. Bez pohybu ste. Prečo tam?
jemu to nie je. No, pozri sa, celá brána jeho. Celá brána jeho. Dobre, chlapec, poď! Daj. Dobre. Dobrý si, dobrý. Dobrý. A vy sa zabudte! Súdi prešľap. Obsaď. Pometlačme ich. Dobrý si bol. Zabujú, dobre. Sedmička, dobrá. Pekne. Maťo! Kde ste? Nebuďte na kope! No! Skúsam.
Daj, pomoj si! Daj, brankara! Tam máš brankára! Dobre, dobre! Tak majú. Ale títo ako futba hrajú tí naši. Strašné, strašné, strašné. Videl som ja si to. Ja som ho počul. Poď! To bolo dobre. No ale... No! Dobre! Dobrá! Pekne! Lebo hornanica by tam mala ísť len na... No! Zakončil! Dobrý brankár! Pozri sa, aha, poď! Ešte! Nepadaj! Dobre, vidíš, to musel naučiť. A dostaneš do toho.